Hare Krishna, celkom ma zaujal jeden komentár, tak ho prečítam a potom k nemu niečo poviem. Zajímalo by mne jedno. Co je z duchovního hlediska lepší? Jít do ašramu, kde mu ostatní řeknou, nebudeš jíst maso, pít alkohol, nebudeš myslet na sex, budeš pívat Hare Krishna a budeš se vzdelávat duchovní literatúrou a celý spolek veľmi pevne podporuje dotyčného a vlastne ho odřeže od svodu. A medzi človekem, ktorý sa vzdeláva a pomalu a iste sám prichádza na to, co je špatné, ať žije medzi svody a ty mu již nic neříkají. A hym sa aj nenásilí a myslím si, že dojít k pravde sám síce je dlouhodobější, ale nenásilné a přirozené. A o to asi ide. V tomto komentári ma zarazilo pár bodov. A to otázka, že či je lepšie ísť do ašrámu, kde mu ostatní budú hovoriť, čo má robiť, čo nemá robiť. Z tohto mi vyplynulo, že mnohí ľudia si myslia, že oddaní Krišnu žijú ako väčšinou v chráme. Že sú to nejakí chrámoví oddaní a brahmačarini a žijú v celibáte a takto vlastne žijú duchovný život. Ale opak je pravdou, že väčšina oddaných Krišnu žije rodinným životom. Viac ako 90% oddaných Krišnu má rodiny, majú prácu a starajú sa o rodinu a o rodinné záležitosti. A popri tom všetkom vlastne v rámci rodinného života žijú duchovný život. Hej, nežijú ako materialisti, že im nejde o materiálne veci a o materiálne uspokojenie, ale žijú podľa učenia Bhagavad Gita a Krišna v Bhagavad Gita hovorí, že každý musí pracovať, aby udržal dušu a telo pohromade. Hej, to znamená, že každý musí pracovať. Aj brahmačarini, aj títo hospodári, ktorí žijú rodinným životom, len každý z nich má iné povinnosti. Tí hospodári, griastovia majú ešte sa vlastne starajú o rodinu a musia zabezpečiť celú rodinu. Hej, musia sa o to starať. Kdežto tí mnísi, brahmačarini, oni vlastne sa starajú len o to, čo im dajú robiť. Hej, ráno vlastne, alebo v chráme, tak žijú a robia to, čo je potrebné pre chrám a celkovo pre komunitu. Ale zároveň to robia aj hospodári v rámci svojich možností. Čiže opakujem to už ďalší krát, že oddaní Krišnu, väčšina oddaných Krišnu nežije v chráme, nežijú ako mnísi, žijú rodinným životom, majú rodinu, majú nejakú prácu, nejaké živobytie a zároveň praktikujú duchovný život. Čiže mať rodinu a žiť duchovný život sa nevylučuje, ako si to niektorí môžu myslieť. Krišna Bhagavad Gita nehovorí nič o tom, že zanechaj rodinu, odiď niekde do lesa alebo do chrámu a žiť duchovný život. Krišna učí, plň si svoje povinnosti, varni a ašramu, tej svojej situácie, v ktorej sa nachádzaš, príjmi všetku zodpovednosť, všetky tie povinnosti a naplňaj si tie povinnosti v rámci tvojho súčasného postavenia. A plus do toho zakomponuj nejaký duchovný život. Ďalšia vec, čo ma na tomto komentári zarazila, bola, že niekto príde do ašrámu, do chrámu a kde mu ostatní budú hovoriť, že nebudeš jesť meso, nebudeš piť alkohol, nebudeš mysleť na sex, budeš spievať Hare Krishna, budeš sa vzdelávať duchovnou literatúrou a celý spolok veľmi pevne podporuje dotyčného a vlastne ho odreže od tých zvodov, od toho pokušenia. Krišna v Bhagavad Gita 2.59 hovorí: Vtelená duša môže byť obmedzená v zmyslovom užívaní, hoci túžba po zmyslových predmetoch zostáva. Keď však okusí vyšší pôžitok, stratí chuť na zmyslové ukájanie a zotrváva v duchovnom vedomí. Až keď duša okusí vyššiu chuť, vyššiu duchovnú chuť, vtedy stratí chuť na zmyslové ukájanie, na zmyslový pôžitok, na sebecké túžby. A čím väčšiu duchovnú chuť získa, tak tým viac stráca tú chuť po zmyslových pôžitkoch. Nie je to tak, že oddaný by si teraz musel odopierať, že ja teraz by som si dal mäsko, ale nemôžem, dal by som si cigaretku alebo niečo
hriešne by som spravil, ale nemôžem, lebo to mám zakázané, ale chcel by som. Samozrejme, na začiatku, keď človek je pod veľkým vplyvom chtíča, na začiatku duchovného života, tak samozrejme, hej, vtelená duša môže byť obmedzená zmyslom užívaní. Príde do chrámu, je nejaké pravidlá, sú tam nejaké obmedzenia, OK. Ale tá túžba stále po zmyslových predmetoch zostáva. Hej, stále tam je. A ako robí duchovný pokrok, ako sa očisťuje spievaním Hare Krishna Mahamantry, tej sadhany, chrámového režimu, skorého vstávania a tak ďalej, službou, tak potom získava vyššiu chuť, na základe ktorej stráca chuť na zmyslové ukájanie. A je to priamo úmerné, čím vyššiu duchovnú chuť získa, tým menej ho lákajú zmyslové požitky. Čiže si už nemusí odopierať tie zmyslové požitky, tie cigaretky, ženy, alkohol, auta, peniaze, pretože už ho to neláka. Už v tom nemá chuť. A toto je pre mnohých ľudí nepochopiteľné a myslia si, že vlastne každý musí byť chtivý ako oni, hej, že každý musí mať taký veľký sexuálny chtíč a túžbu po peniazoch a túžbu po sláve, alebo kade čo, hej, kade aké túžby chtivé. Ale nie je to tak. Čím viac má človek duchovné realizácie a duchovnú pokročilosť, tak tým menej ho lákajú takéto hmotné veci, hmotné pôžitky. Ďalší bod v tomto komentári je, že ahimsa je nenásilí. A myslím si, že dojít k pravde sám síce je dlouhodobejší, ale nenásilné a prirodzené. A o to asi ide. Z tohto mi zase vyplynulo, že keď niekto príde do spoločnosti oddaných alebo žiť do chrámu, tak, že ho na silu nútia do niečoho, že ho tlačia, že nesmieš toto, nesmieš tamto, obmedzujú ho na silu, že on by to aj nechcel, ale proste má to zakázané, ale to tak nie je. Osoba, ktorá príde do spoločnosti oddaných, tak ona sama chce sa zbaviť tých vecí, ktoré jej neprospievajú a ktoré jej škodia, a ona sama sa rozhoduje, či chce žiť v chráme, či chce byť v spoločnosti oddaných, alebo chce žiť inak. Čiže áno, ahimsa znamená nenásilie a násilím alebo donucovať niekoho do niečoho, do duchovného života nemá žiadny význam, žiadny zmysel, pretože to nebude fungovať. Je samozrejme lepšie prísť k tomu, k duchovnému pokroku prirodzenou cestou, ako sa na silu dlhé roky k niečomu nutiť a potom zistiť, že vlastne som nespravil žiadny duchovný pokrok a výsledok je, že som totálne sfrustrovaný, lebo som robil niečo, na čo sám nemám ešte. Dojít k pravde sám, bez spoločnosti oddaných. Je síce dlouhodobejší, ale nenásilné a prirodzené. A o to asi ide. No veľa ľudí sa snaží dojít k pravde sami. Veľmi veľa ľudí sa snaží hľadať pravdu a hľadajú pravdu. A je to dlhodobejšie, samozrejme, keď človek hľadá niečo a nájde niečo a potom zistí, že to není ono a zase skúša niečo a zase zistí, že to nie je ono. Veľa ľudí takto hľadá a je to také pokus omyl. Krišna v Bhagavad Gita 4.34 hovorí: Tad vidhi pranipátena pariprašnena seva ja upadekšiatite gyanam gyanina statva darshinaha. Príjmi duchovného učiteľa a uč sa od neho pravde. Pýtaj sa ho so všetkou pokorou a verne mu slúž. Sebarealizované osoby ti môžu dať poznanie, pretože oni uzreli pravdu. Krišna nehovorí, snaž sa poznať pravdu sám. Sám svojimi špekuláciami, svojimi skúsenosťami. Hej, a pokus omyl, že budeš robiť to a potom zistíš, že to tak nie je, že to takto nefunguje, že ti to prináša utrpenie, potom budeš skúšať zase niečo iné a zase zistíš, že to není ono a zase pôjdeš a zase budeš robiť niečo a potom zase sa niečo stane a potom sa vďaka tomu poučíš alebo nepoučíš a zase spravíš to isté. Hej, takže takto nie. Samozrejme, osoby, ktoré nedokážu prijať vedenie,
duchovného učiteľa alebo duchovne pokročilejších osôb a chcú jednať nezávisle, sami sa chcú učiť, sami chcú robiť duchovný pokrok, tak samozrejme je to možné a môžu do určitého bodu. Potom dojdú do určitého bodu a zistia, že by som sa možno mohol aj učiť od niekoho skúsenejšieho. Čo tak vyhľadať nejaké skúsenejšie, duchovne pokročilejšie osoby a pýtať sa ich so všetkou pokorou. S pokorou znamená, že ja neviem nič, lebo pyšní ľudia si myslia, že všetko vedia najlepšie, všetko vedia lepšie, oni sú tí múdri a oni všetko budú všetkým vysvetľovať. Ale pokorný človek sa pýta pokorne s tým, že on nevie nič. On si uvedomuje, že naozaj nevie, ako, čo je pravda, čo, ako sa veci skutočne majú. A takýmto spôsobom je možné prísť k duchovnému učiteľovi a pýtať sa ho a získavať od neho odpovede, ktoré môžu zasiahnuť srdce. Ak je tam pokora. Prečo vyhľadať duchovne pokročilejšie osoby alebo vlastne duchovného učiteľa? Pretože je to oveľa rýchlejšia cesta, ako snažiť sa. A nie, že rýchlejšia cesta, ale istejšia, spoľahlivejšia cesta. Učiť sa od skúsenejších, od tých, ktorí už majú veľmi veľa skúseností, oveľa viac ako my. A nie je hanba obrátiť sa na takéto osoby a snažiť sa od nich získať poznanie. Ale veľa ľudí práve toto nedokáže. Pýtať sa druhých na to, čo je pravda, alebo na nejakú filozofiu a mať filozofické otázky. A pýtať sa a dostávať odpovede, lebo oni chcú sami chcú na to prísť a sami chcú potom byť tými učiteľmi a tými guruami, že ja vám všetko vysvetlím. Ja viem, ako to je. Ja som už na to prišiel. Veľakrát sa toto stáva, že takéto osoby sa práve potom stávajú falošnými učiteľmi, ich myseľ podvádza a myslia si, akí sú oni duchovne pokročili, ale pritom vôbec nie sú. Ďalší dôvod, prečo sa nespoliehať iba sám na seba a na svoju inteligenciu a na svoju myseľ v duchovnom živote alebo celkovo v živote, no pretože Krišna Bhagavad Gita hovorí, že chtíč zaujal strategické postavenie v tele, v inteligencii, v mysli a v zmysloch. Čiže chtíč, žiadostivosť je v inteligencii, to znamená, že keď používame inteligenciu, ktorá je plná chtíča, tak ju používame, aby sme dosiahli zmyslový pôžitok. Takisto myseľ slúži na to, plná chtíča, slúži na to, aby nás nalákala na zmyslový pôžitok, aby sme si len užívali viac a viac. A takisto zmysly, oni tiež sú plné chtíča a chcú. Jediné, o čo im ide, je o uspokojenie tých zmyslov. A takto, keď sme pod nadvládou mysle, inteligencie, chtíča a ešte aj falošného ega, ktoré znamená, že si myslíme, že sme toto telo a tým pádom musíme uspokojovať toto telo čo najviac, dávať mu čo najviac zmyslového pôžitku, tak potom sa deje to, že ľudia robia všetky možné činnosti preto, aby uspokojili iba toto telo a vôbec sa nezaujímajú o duchovný život a robia v podstate kadejaké hriešne činnosti, pijú alkohol, majú sex s kadekým, berú drogy a správajú sa dosť sebecky. Takže v jednom bode je dobré dojsť k tomu, že potrebujeme vedenie vyššou inteligenciou, ktorá nie je pod vplyvom chtíča. Tá vyššia inteligencia nám dá poznanie, ako sa môžeme oslobodiť od toho chtíča, od tých hmotných túžob, ktoré nás ženú vpred k zmyslovému pôžitku, k užívaniu si a následnému potom utrpeniu, ktoré prichádza ako následok za tie naše hriešne činnosti. No a vyššia inteligencia je práve duchovne pokročilejšia osoba alebo osoby. Je to takisto Krišna, ktorý v Bhagavad Gite vysvetľuje veľmi veľa dopodrobná, veľmi veľa princípov duchovných, ako veci naozaj fungujú, ako sa majú.
Srimad Bhagavatam je obsiahlejšie dielo, ktoré vysvetľuje ešte viac vecí ako Bhagavad Gita. A takisto je dôležité mať spoločnosť oddaných, ktorí žijú podľa Bhagavad Gita a Srimad Bhagavatamu a realizujú toto poznanie vo vlastnom živote a tým pádom ho môžu dávať a učiť ďalej, učiť ostatných, aby aj oni mohli spraviť pekný duchovný pokrok a zase učiť a učiť ostatných. Ostatných, ktorí chcú, pretože nie každý chce sa učiť z Bhagavad Gita, zo Srimad Bhagavatamu, nechce prijať vedenie oddaných a Krišnu a duchovného učiteľa. Treba k tomu dojsť, treba dojsť do tohto bodu. A mne to trvalo tiež niekoľko rokov, možno až 5 rokov, kým som pochopil, že keď budem sa spoliehať na vlastnú myseľ, inteligenciu a budem jednať podľa toho, tak to neskončí dobre, ani to neskončilo dobre, keď som tak jednal. A musel som pochopiť, že musím prijať vyššiu inteligenciu, inteligenciu praktizujúcich oddaných Krišnu, ktorí naozaj žijú podľa Bhagavad Gita, Srimad Bhagavatamu a majú veľké zrealizované poznanie, ako veci fungujú a dokážu dať veľmi dobré rady do života, aby sme nemuseli už robiť veci, ktoré nám prinesú zbytočné utrpenie. Respektíve utrpenie, ktoré prichádza, keď nevieme, ako máme jednať. Takže musí osoba žiť v chráme, aby robila duchovný pokrok a aby sa venovala duchovnému životu? Nie, nemusí. Ani tak väčšina ľudí nežije. Žijú normálnym rodinným životom a popri tom všetkom ešte sa venujú duchovnému životu, respektíve smerujú svoj život duchovným smerom. Samozrejme, v mnohých prípadoch je lepšie žiť v chráme a venovať sa duchovnému životu naplno a venovať sa oddanej službe naplno, ale nie každý to dokáže. Nie každý je na takej duchovnej úrovni, aby dokázal žiť dlhodobo v chráme, preto väčšina ľudí odchádza z chrámu alebo ani do chrámu nejde a rozhodnú sa žiť duchovným životom, nie duchovným, ale rodinným životom, rodinným duchovným životom. To znamená, že im nejde iba o peniaze a o materiálne zabezpečenie, ale ide im aj o duchovný pokrok a svoj život podľa toho aj prispôsobujú. Ak to sa začne venovať oddanej službe, nie fanaticky, ale triezvo a s rozumom, tak môže zistiť, alebo zistí, že oddaná služba je úplne prirodzená. Je to pre dušu to najprirodzenejšie. Môže zistiť, že službou druhým získa oveľa väčšie šťastie, oveľa väčšie uspokojenie, ako keď sa snažila získať uspokojenie sebeckým zmyslovým pôžitkom. A môže zistiť oveľa, oveľa viac, keď bude chcieť a keď začne preto niečo robiť. Hare Krishna. Keď chcem byť dobrý športovec, tak prirodzene inklinujem k nejakému dobrému športovcovi, ktorý mi je vzorom a učím sa od neho. Keď chcem byť dobrý biznismen, alebo dobrý lekár, alebo dobrý ktokoľvek, čokoľvek, tak väčšinou mám nejaký vzor, mám nejakých ľudí, ktorí sú mi vzorom a od ktorých sa buď učím, alebo príjmam aspoň nejaké prvky dobré, ktoré vidím, že pomáhajú. Že im pomáhajú a že sú dobré. A takisto aj v duchovnom živote môžeme mať svoj vzor. Veľmi veľa ľudí má vzor Ježiša Krista. Veľmi veľa ľudí má vzor Krišnu, alebo pána Ramachandru, alebo ďalšie významné, veľké duchovné osobnosti, ktoré nežijú ako bežní ľudia, ktorí sú hriešni, ale žijú takým životom, ktorý oslovuje veľmi veľa duší, ktoré chcú byť ako oni, alebo sa im podobať. A
snažia sa vlastne od nich učiť. Čiže ten vzor a ten učiteľ je bežný v materiálnej sfére aj v duchovnej. Len veľmi veľa ľudí má s týmto problém prijať nejakého učiteľa, od ktorého by získavali rady, alebo ktorý by ich učil a naprával. A je to pre nich naozaj veľký problém. Keď si človek myslí, že on vie najlepšie, on vie lepšie ako ostatní, ako všetci ostatní, on je najlepší, on je najpokročilejší, hej, nikto mu nemá čo hovoriť, tak aj dopadne. A keď si niekto uvedomuje, že ešte veľa toho nevie a že potrebuje učiteľa a potrebuje spoločnosť duchovne pokročilejších osôb a učí sa od nich, snaží sa od nich učiť, získavať rady, poznanie, tak tiež bude jeho život podľa toho vyzerať. A tento pokorný postoj, že ja ešte veľa neviem a ešte sa mám veľa čo učiť a chcem sa učiť od pokročilejších, od skúsenejších, tak tento postoj prináša úplne iný výsledok ako postoj, že ja všetko viem, ja viem lepšie ako ostatní, ja už sa nemám čo učiť, alebo ja sa to naučím sám, svojpomocne, síce mi to bude trvať milióny životov, ale raz sa to naučím. Mnohí ľudia, ktorí majú takéto zmýšľanie, že oni sami sa niečo naučia, aj tak získavajú poznanie a informácie od niekoho iného. Aj tak čítajú nejaké knihy a vyberajú si z nich niečo, čo im vyhovuje aspoň. Čiže aj keď hovoria, že oni sami na to prídu alebo na to prišli, aj tak veľa z nich prijíma poznanie, prijíma poznatky od niekoho iného, z nejakých zdrojov, ktoré nie sú ich myseľ a inteligencia. Takže je na nás, aký postoj chceme mať, či si chceme myslieť, že my sami to zvládneme, bez pomoci druhých nepotrebujeme duchovného učiteľa a duchovne pokročilejších osôb. My sme tí najlepší, najpokročilejší a my sa to naučíme sami, svojpomocne, bez iných. Sami sa môžeme rozhodnúť, aký postoj zaujmeme, aký postoj budeme mať a podľa toho prídu výsledky. Hare Krishna. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.